Čiere, modrá strana. Ktorých stromov? No čo sa mi tam raziť na to, do pokoja. Skoro prišli. To je dobre. Holetík už išiel. A ľavá strana je celá voľná. Nejako od hory, čo? Od hory. Od hory by som rozmýšľal na depar, ku tomu kameňu je, že... Tu kameňu asi nebude 46. Po tú špicu niekde, alebo na špicu. Odtiaľ to dohor. A Beleš pri Miloš, no číslo, aké? 4 strany. Neviem to. To je zalačka. Na trípniku, ale nečujeme sa. Dobré ráno. Treba zakrúcať do ucha. Ja pozerám, že čo to za devčatky to je... Traja ste. No poď. Na ňom Marcel Milan. A ten tretí. Povedz mi, na ktorej strane chceš byť? Červená, tam 14. A odrazu tam môžete dať aj Sloviaka. 14, hej? Akurát aj 13. Potlač to radne, jo. To krmivo utlač, ubí ho. No povedzme, zamačkni ho radne, až to drží. Tak. No vidíš, tak to je. Vidíš, počkaj. Tak, musí hačik trčať. Nech trčí. Nech trčí, na rožok sa rozmočí, on to oblečí. Dobre. Dobre, stačí. Poriadne, prímočky. To tam drží. Poriadne. Do celej dlane si to dá dať. Keď si to je taký výpad, tak, vidíš? Čo je takú hru. Zase ťa uravia, zase prvý záver. Dobre, pomaly máš čas robiť. Pomaly máš čas robiť. Dobrý. Daj sa viacej doľava, až nezamúta. Wow. Ťaha. Pomaly máš čas. Dobre, výborne, teraz je dobre. Dobre, dobre. Máš ho naľavo, tak pomaly. Ťaha. Keby si sa náhodou kaknul. Na takýto silom, no. Nepotrebuješ moc držať. Narovno, ja. Robinko, tam si. Dobrý. Hodíš teraz, že tomu nebude... Dobrý, dobrý. Páči sa. Natoci silu. Tak. Natoci silu. Ešte. Dobrý. Prvý. Dobrý. Dobrý chlapec. Serus. No, počkaj, nech ti padne na dno. A teraz si ideš. Tatka, tak by som to ani nevedel. Ako si ty hodil. Koľko má Robinku? 44 cm. Dobrý. Fúha. Počkaj, až si spadne si. Nie, máš ho tam. Hej. Pomaly ho tahaj. Jozef, máš ma cechu povolenú.
Tam dáme taký silom. Počkaj. A neviem, či tam je nejaké vaše. Je tam, ešte na to. Jožko, tu je podberač. Ty si mi nezakoval ono. No tam není kľúč do tej druhej dvere, to som nevedel. No, už si to máš toto. Nie, tu si ho pritiahni. Nie, veď... Tak si prejsť prutom, takto, tak. Poď sem s ním, pomaly. Takto si prutom potiahni. Tak. Musím ho prehodiť. Tak noha, pomalu, nechoď to pomyslí, za ním to odporovo. Dobro, užite ho, tu. Tak bolo toho. Čo? Koľko hodíš toľko? Je toto tlačítko, to pípa, kurva. Nevadí. No, a čo potrebuješ viacej? Koľko pýtaj spadnúť? Jo, nie viac nepotrebuješ. Absolutne. No, povod. Kde mám pán? Tu máš. Musíš na tietucha. Musíme ju posunúť dozadu. Tu posunieme dozadu. Chyba, ty to nawet pokażesz. Nie masz na brzegu? Viac ďalej. Ale to ste prehedili, ale to nevadí.